Prečo ste vtedy vy na to neupozornili, že Baštrnákovi vyplácajú? Pretože my nemáme zasahovať do žiadnych vecí a žiadnu takúto informáciu nikto z nás nemal. A rovnako odmietam aj filozofiu, že asistent poslanca, ktorý je riadny zamestnanec komerčnej banky, si pozerá účty, ktoré chce a potom to takto odovzdáva médiám. No to sme teda kde? Ja si myslím, že to sú veci, kde ak budú médiá takýchto ľudí nazývať vlastnencami, tak toto je rozpad štátu. Toto je rozpad štátu, na ktorý budeme musieť postupne reagovať, pretože tento pán, o ktorom sa bavím, si nepozeral iba účty Kaliňáka. Ten si toho popozeral podstatne viacej. Ako to viete? Tento si popozeral toho podstatne viacej. Takže mňa len mrzí, že vôbec komerčná banka zamestnala človeka, o ktorom vedela, že je asistent poslanca za opozíciu. Odkiaľ máte tie informácie, pán premiér? Pani redaktorka, predsa je komunikácia mňa aj s touto bankou. Musí byť komunikácia s touto bankou. Pretože je veľmi veľa ľudí, ktorí sa aj mňa pýtali. A ja som sa pýtal, ako chcete garantovať v tejto vašej banke, že ľudia, ktorí tu majú podnikatelia a ďalší účty, sa nemusia obávať, že nejaký poloblázon si zapne počítač, vyberie si všetky čísla z týchto účtov, všetky prevody a odovzdá to médiám za 50 eur. Akú máme garanciu, aká to je istota, sa pýtajú mnohí podnikatelia. Čiže bola normálna komunikácia s touto bankou,